A počkajte. Takže mám 32 lomeno gamer. A toto je moje úplne prvé video. Ste vedeli, na to napíšem do chatu. Takže prvé, poď vidíš. Že je to moje úplne prvé video. Mám kanál. Keby ste sa videli preto, aby sa kožetky. By som vôbec najradšej urobiť taký veľký speciál giveaway o... Čo by som mohol giveaway? O tohoto napríklad panáčka giveaway. Ježiš, toto panáčko logo bol giveaway, keď dáme 30. A keby sme dali 100, tak čo by som urobil giveaway? O Hagiho Vagiho, keby ste chceli. Ja vám potom ukážem. A môžeme začať do toho. Ako veľa ľudí sa prihlášilo. No určite toto video bude mať kokos 20 minút. A kamo, keď začneme. Ja si pospím. No. Tak, niekde sme na samotke. Super. Veľmi super. Začína to hro samotka. Gurmánske. Toto dobre, ja že si hrám normálnu hru a nie. Kolotoč? Prečo je tu kolotoč, ty vole, to je demetý, vole, normálne fyzio, šílená. Hra. Čo? To sa roztačí meno a to budem nejaký asi quest robiť. Ja to budem asi prekladať. Left out comment which the first experiment. Takže bude to ako prvý experiment. A bude to trvať zatiaľ 1 minútu. To bude trvať tá hra. No tak neviem prečo, že som ešte ako skôr, som ešte štvrtok, ako budem piatok, tak good luck, veľké šťastie, no tak to si prajem. Nie ja, nie. Kamo, ja už by som tam japal. A ináč ja sa menujem do Gigi, takže čakám, kedy si ma prijate všetci do Freno, ty kokos, a prídem iba na Roblox a ty vole tam 20 000 od Freno. Vlastne, že vám niektorých akceptujem. A to bude výherca za 40 odoberateľov. Koho bude mať vo Freno? Na 30? 29. Lumpa, dubadidu. Tak, kámo, že rád som ťa mal. No. Neviem, či to budem môcť dávať na YouTube. To nevybuchol. Nevybuchol, či čo? Aha, tu je Umpa. Nie, to je jeho priateľka Umpa, či čo? Ja aj počkať, teraz game sa vylosujú. Čo bude? Až bude. Zap. Nič, čo to je? Nie. Tam nechcem ísť. Ja tam nechcem. Ja idem prejsť na South Point. A ten typek išiel abaga. Ten typek išiel abaga do závoda. Bude bastáš. Abaga do závoda. Jaj? Chvíľa sa to nepadnem. Ak teraz sa to nezastaví tu. Jaj, to sa nezastaví. Dúfam. Dobre. Sparkle. Čo? Vybuchne či oblak, či čo sa stane? Say what? Nie. Prečo som tu? Nie. Prečo som tu? Tam natáčam video, nerobí. Nie, sparkly. Prosím, sparkly nie. Nie. Ďakujem. Sparkly, prosím.
Ne. Tá, nie, prosím, Sparkly. Áno, jeho. Ďakujem. Prežil som, chvála Bohu. Myslím sa nič potrešť. Má 5 minút a zatiaľ iba 2 ľudia, ty vole. Takže za 10 minút mŕčová tiež. Tak napíšeme thanks. Ďakujem. Thanks. Nie, zase minigame, nie. Prosím, prosím, nech sa nevyberú tie spadacie dvere. Prosím, nech sa nevyberú tie Nie. Handout, čo? Handout? Random subject will given an item. Aj takto zdrhám. Ja dobre, bude sa točiť. Oh no, no. Nie, točím video. Dobre, ďakujem. Nebudem ja potom. Ja mám od neho asi utekať, tak čau ako. Tak ako čau. Akože čau. Neviem, ja sa idem skovať tu. To zatvor, a budem tuto skovať. Neviem, kde? Takže to... Čo? To mi budem... Vyčiať, no tak čo pani? Favorit. Čo to zase je? Dobre, ja sa musím kúknúť, kde som. Tu som. No ani nevidím, kde som. Tu som. Potom tu som. Nie. Blížia tu kúsok. Dobre, to nebudeme. Dúfam. Dobre. Nejaká černoška. Ne. Čo? Nie, ja nechcem. Ja nie. Dobre, zatiaľ som tam ešte není. Dva tipsy. Prosím, nie. Prosím. Nie, prosím. Stoj. Ďakujem. Ešte jeden. Ešte jeden. Jaj? Tak, ty to asi umrú, ja neviem. Nie, čo ma to stalkuje? Čo je to? Dobre. Poďte do stranu. Hona. Prosím, do stranu, všetci, do stranu, poďte. Čo? Ja typka to leftala. GG, týpek. Všetci. Herpu. Dobre, asi týpek prežil. Počkaj, ja Sparkly prežila, že umre. Dobre. Čo? Ja to budem brániť. To budem šikanovať, počúvať. Dobre, jaká hra? Prosím niečo dobrého a nie... Zas to bolo dobre. Ľudia, ja už nemám rád. Mám vás zbyť. Serdiečko. Ale kebyže nebudú ten hands-on a bojím sa, že tam ja pôjdem a všetci na mňa nebudú hlasovať. Nie. Dobre, prešlo to. Nebudem. Dobre, ja som aj ďalej, čo to ide. Taký záchod. Takže jeden tam je. Prosím, ja nerobil. Subject. Aha. Jaj, tak to zrhaj, ale čo to ide? Tak to ale, že film zrhaj. Dobre. Naša hra. Ďakujem. No daj. Možno niečo, čo sme nemali. Time ball has been selected.
Given tag of TNT. Takže to je ako keby horúci zemiak, asi chápem. Takže ja pekne čo urobím Dimi Ambolon, Dixikve, to je aké, aha, what the fuck. What the fuck. Tak poviem vám, keď niekde sa vyložuje. Dobre, má to táto týpka, takže budem mať horúci zemiak. Yes. Takže ja čo urobím Dimi Ambolon, jak som to vedel? Ne. Ja sa budem práne počúvať, sa budem... Dobre, on nejaký rýchly. Mám koľko nízke. Typek utekaj, a vy ste bratia, či čo, však máte také isté družko skoro. Nech to vybuchne! Dobre, Konečne to vybuchlo, Sa server kráti, už ma to iba 6, no poď, len 6. No, ešte nevidel. Počkaj. To ty? To zvláštneš ty? Ty smrdíš nebo... Ne, duel, ne. Ne. Bo, čo? Také drahé to je, počúvaj. Nie, hej. Ako dobrý som Warzone, ale aj No Scope Arcade, ale zase nejaké hry, ktorú neviem, ak sa hrá. Nie. Dobre, nie. No, ja sa zákaz, teraz sa to pretočia, možno by sa poboja. Tak, a čo zase týpkom stane? Neviem. Také rybu. My hráme duel, takže ja nechcem byť proti. Tak si úplne čurák, až úplne. Tak si úplne čurák. Ja sa bojím. Fakt super som. Hra fakt super. RIP. Nechápem. Čo sa tu robí? Dobre, tá hra nemá zmysel pre humor. Fakt nemá. Tak, dobre. Tak konečne si toto video podarili a čaute.